V zmodernizovaných priestoroch bude kultúrne centrum KSK poskytovať služby všetkým návštevníkom kraja. Chceme, aby sa tento regionálny informačný bod programu Terra Incognita stal vstupnou bránou do regiónu a teda návštevník, ktorý tu príde do tohto regionálneho informačného bodu, mohol naozaj vyraziť s námetmi na výlety, či sú to výlety po tematických cestách Vinnej, Železnej, Gotickej, alebo či si zoberie do rúk našu novú publikáciu Sprievodca zaujímavosťami kraja, alebo spoznaj kraj plný pokladov, aby sa dokázal inšpirovať a aby spoznával aj takýmto spôsobom krásy, prírodu, bohatstvo, kultúrne dedičstvo košického regiónu. Komplexné informácie dostanete nielen v tejto kancelárii, ale čoskoro aj na internete. Regionálny informačný bod bude ponúkať aj komplexné služby a databázu Centrálny rezervačný portál, a teda komplexné informácie a komplexnú ponuku o atrakciách, aktivitách, o podujatiach, o rôznych námetoch na výlety, ktoré si bude môcť návštevník vyskladať, o poskytovaní služieb stravovacích, ubytovacích, čiže taká komplexná databáza informácií o kraji. Aj keď sa nová turistická informačná kancelária slávnostne otvorila až dnes, svoju premiéru už mala začiatkom októbra. Počas Zlatého košického víkendu, kedy sa do mesta prišli pozrieť turisti na Bielu noc a maratón mieru, navštívilo regionálny informačný bod na Hlavnej niekoľko tisíc turistov. Malka Sýkorová, Televízia Naša.